Vítajte na kanáli Mileva Pilates v 19. deň našej výzvy 24 dní k harmonii tela a mysle nás čaká jedna Pilates rýchlovka. Tak poďte na to. Začneme dole na podložke, takže sa poďte pomaličky zrolovať dole. Ramená si dáme na široko, rebra prilepíme do podložky, nohy pokrčené v kolenách dáme na šírku panvy a ešte si skontrolujte, že oblasť krížov máte voľnú, že nie je zatlačená do podložky. Poďte preklopiť panvu na seba a s výdychom sa ideme vyrolovať hore na lopatky a s nádychom ideme dole, stavec po stavci, pokladáme chrbát a panva ide do neutrálu. Takže preklopím panvu na seba a potom postupne dvíham chrbát hore a idem na lopatky. S nádychom poďte postupne dole. Výdych a nádych. Preklopte panvu, brúško je stiahnuté. A s výdychom poďte posledný krát. Zrolujeme sa dole a poďte posledný krát hore. Už zostaneme s pánvou hore vo vzduchu. Ideme si dať náročnejšiu časť. Ak by už to bolo na vás moc, môžete pokračovať v tejto verzii, ktorú sme cvičili doteraz. Dvihneme pravú nohu hore, pokrčenú v kolene. Bude celý čas takto vo vzduchu. Snažte sa, aby zadok neklesal. Dvihneme ruky a poďte rukami s výdychom k ušiam, nádych naspäť. Výdych, nádych. Odtlačajte sa od ľavej nohy, neklesajte, poďte ešte. 3, 2, 1. Položím ruky, položím pravú nohu a vymením. Ľavú nohu dvihnem ruky hore do vzduchu a poďte. Výdych, nádych, výdych, nádych. Zadok dvíham hore, neklesám. Poďte ešte. 3, 2 a 1. Položím ruky, položím nohu a zrolujem sa na podložku. Tak, poďte sa pretočiť na pravý bok. Nohy si pokrčíme v kolenách, dáme si ich pred seba. Pozerajte hlavou dopredu, druhá ruka je pred nami. Pošlite bok od seba, aby ste mali obe strany rovnako dlhé približne. A pôjdeme teraz spojiť koleno, koleno, špička, špička. Výdych, nádych. Výdych, nádych. Spojím koleno a potom špičky k sebe. Dýchajte zhlboka, nádych nosom, výdych ústami. Super, poďte ešte. 5, 4, 3, 2, posledný, položím nohu, skvele. Dajte sa teraz na predlaktie, nohy zostanú pokrčené, trošku ich dajte viacej dozadu, odtlačte sa od ramena, pôjdeme dvihnúť pánvu hore do vzduchu s výdychom. Možno sa budete trošku musieť napasovať do tejto pozície, aby ste získali stabilitu. A pôjdeme teraz dvihnúť ľavú ruku hore, s výdychom pošleme ľavú ruku do tejto medzierky, ktorú máme pod telom. Vyrotujeme sa a s nádychom otvoríme hrudník. Ruka ide do strany. Výdych, ruka ide popod telo, rotácia. Nádych, ide do strany. Snažte sa neklesať. Hrudníkom dole. Stále sa odtlačajte od ramena. Nádych a výdych, poďte posledný, nádych a výdych,
položím pánvu a odtlačím sa hore do sedu. Pravá noha je vpredu, ľava vzadu. Pánvu narovnám, poďte dvihnúť pravú ruku, vytiahnem sa vysoko, dám úklon do strany, hlboký nádych, výdych, ruku posielam do diaľky, vymením druhá strana, posielajte zadok k podložke a ruku posielajte od seba, opäť hlboký nádych, výdych a vyťahnem sa hore. Poďte to isté na druhú stranu. Začneme dole na podložke. Kolena, alebo teda nohy pokrčené v kolenách si dáme pred seba. Pozeráme dopredu hlavou, bok pošlite od seba. Snažíme sa mať obe strany približne rovnako dlhé. A pôjdeme teraz spojiť koleno s kolenom a špička, špička. Výdych, nádych. Výdych, nádych. Dýchajte. Spojím koleno a potom špičky. Super, ideme ešte. 5, 4, 3, 2 a 1. Dokončím, položím nohu. Poďte na predlaktie. Kolena si spojíme, nohy dáme trošičku viacej dozadu. Odtlačíme sa od ramena, dvihneme pánvu hore. Opäť sa napasujte do pozície tak, aby ste udržali rovnováhu. Pravú ruku dvihnem hore a poďte sa zrolovať dole. A otvorím hrudník, ruku pošlem do strany. Výdych a nádych. Výdych a nádych. Stále sa odtlačajte od ramena a neklesajte telom dole. Poďte posledný. Tak, výborne. Položte telo, odtlačte sa hore. Ľavá noha je vpredu, pravá vzadu. Pánvu položím na podložku, dvihnem ľavú ruku hore a poďte úklon do strany. Vyťahujte sa od pása a dýchajte. Zmeníme, poďte na druhú stranu, zadok posielam do podložky a teraz naťahujem pravú stranu. Nádych, výdych. Vytiahneme sa hore a poďte sa dať na všetky 4. Ruky máme pod ramenami, kolená budú pod bedrami. Odtlačíme sa medzi ramenami, dvihneme kolena hore do vzduchu s výdychom a pôjdeme narovnať pravú nohu, ľavú nohu, pokrčím pravú, pokrčím ľavú. Výdych. Nádych. Stále pracujeme tak, že pravá začína, prvá sa narovnáva, aj prvá krčí. Super, poďte ešte 2-krát. Poďte posledný. Položte kolena, posaďte sa dozadu. Ideme si dať ruky pred seba. Pokrčíme pravý lakeť, vyrotujeme sa, dáme 2 pulzy. 1, 2. Vrátim na stred, druhá strana. Výdych, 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 výdych. Rotácia. Pozrite za lakťom a držte ruky stále v rovnakej výške. Dáme posledný krát, docvičíme a vrátime sa na všetky 4. Teraz budeme robiť ten cvik tak, že ľavá noha bude začínať. Takže ruky máme pod ramenami, kolená pod bedrami, odtlačte sa, hlava je v predĺžení chrbtice. Dvihnite kolena a poďte ľavá, pravá, ľavá, pravá. Výdych,
nádych, výdych, nádych. Vydržte, už sme skoro na konci. Zvládli ste to výborne. Poďte ešte 3, 2 a posledný. Tak, dvihnite sa hore do strechy. Zadok ide hore do stropu, sme na špičkách. Poďte na striedačku, petli na podložku. Zostaňte na špičkách a pôjdeme teraz. Pravou rukou sa dotkneme ľavého členku. Vrátim naspäť. Teraz ľavá ruka, pravý členok. Vrátim naspäť a striedam. S výdychom. Toto je posledný cvik dnešnej lekcie. Poďte, výdych, ťuk. Výdych, ťuk. Ak sa nezvládnete dotknúť, nevadí, len sa skúšajte priblížiť. Chrbát sa snaží mať narovnaný. Poďte, dáme posledný krát. Položím pety a poďte sa priblížiť rukami k chodidlám. Vyrolujem sa pomaličky. Hore dajte nádych. Výdych, pustím ruky vedľa tela. Skvelé, máme to za sebou. Ja vám ďakujem za dnešnú hodinu a budem sa na vás tešiť opäť zajtra. Majte sa krásne.